Ciao, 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 ciao. Giana, quiero, quiero. Prežívaný Jaštier, ktorý má podľa medializovaných informácií. Nájdenou tejto osoby nebudem tejto chvíli špecifikovať, pretože dávam malé avizo, predpokladáme, že táto akcia... ...pod údajných mafiánskych skupín v Bratislave Piťovcov a Sikorovcov. ...prípad súvisí aj se zraničným prvkom. ...ja, Radne Tomagá, televízia Markíza. Ruky na pohár, dajte ruky na pohár!